Priatelia, vítam vás v RDM garáži. Za mnou stojí jedno veľmi pekné a unikátne auto. M4 GTS prišla v roku 2015, čiže 8-ročné auto. Nikdy by som nepovedal, že môže 8-ročné auto vyzerať tak pekne a stále tak nadčasovo. S tým, že toto je špecifický model. Keďže to je GTS, je to špeciálne odľahčený model, ktorý nie je, povedzme, že iba na tie okruhy. BMWčko do neho dalo viacero špecifických technológií, čo sa týka svetiel, či už predných alebo zadných špeciálnych OLED svetiel. Má to špeciálny titánový výfuk, unikátne krídlo a dokonca toto auto má vstrekovanie vody do motora, vďaka ktorému má vyšší výkon. 500 koní a 600 Nm. Normálne, že zberateľský kúsok sme zabalili do fólie, pretože sa s ním bude aj jazdiť, inak je to úplne nové, aby ten lak zostal v čo najlepšom stave. Celá tá fólia má brutálnu hydrofóbnu stálanú keramiku, čiže my na to nemusíme dávať nejakú vlastnú originál ďalšiu keramickú vrstvu a vďaka tomu sa to autičko lepšie umýva, lepšie sa o ňo stará. Je krásne lesklá, vyplotrovaná, čiže to reže stroj. S tým, že lepili sme toto autičko, užite si video a veríme, že možno sa raz vidíme u nás. Čaute.